dneska tu budeme mať ďalšieho videa a je to reakcia na Fortnite. Keď niekto hovoríte, že 1 milión odoberateľov je veľa. Fakt? Mne príde, že toto je veľa. Ale toto je reakcia na Absolute Doom, na tú novú sezónu, ktorá bude za 4 dní. Rust je mŕtvý zjavne. Doktor Doom. Bum, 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 bum. Áno, yes! Doktor Doom. Mysterio! Tento, jak sa menuje. Yes! Speedy! Bol ven, on po ňom Nova Hope. Sabretooth, Nozzles, Harris Agent, Absolute Doom. Joka, bude tam tento halpič. Nejaká jedna Gwenpool. Boom! YOLO PD. Neviditeľnosť tam sa vráti. Full Machine. Loading. Ke zrychlenie. Doktor Doom. Absolute Doom. Kúkneme a dáme si ešte rozbor, na ktorý už ideme, chápete. Rust není už živý zjavne, tu jeho helma. A áno, Doktor Doom je Wonder, tu nám máte aj potvrdzenie, tu nám máte Wonder plášť naviac. Jak to chápem, tak on si dáva do seba silu Pandorinej skrinky. Bim, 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 bim. Počkať, ne. Tu na. A dokonca to vyhaslo. Takže, čo si myslíte? Za prvé, no tak sme v prdeli. No tak to sme v prdeli. Alebo prdel. Máte na to 3 sekundy. 3, 2, 1. A správna odpoveď. No tak to sme prdeli. Kapitán Amerika. Štít. Bude sa zjemne odrážať. To by som chcel tú mytiku ako prvú. A je to Jonesy Amerika. Na to sa teším asi na druhého najviac. Helikoptéra, to som ešte nezažil. Ja som sa hral chapter 3 season 3 na Xboxe, kde potom som začal hrať na počítači chapter 4 season 4. A tu na je Doktor Doom, Emma Frost, mám pocit, že sa menuje. A tu na Sabretooth Nozzles. A tu na Mysterio, to každý Spider-Man fanúšik pozná. Ten, kto ho nepozná a ten, kto je Spider-Man fanúšik, no tak asi žije pod kameňom. A teraz tu je Cyclop. Už som si spomenul. Lenže, keď tu pôjdete tak tu na je robot, ktorý bol v live eventu. Tam vidíte moju myšku, keď vidíte. Tu nám máte robota, ktorý bol v live evente v sezóne, neviem, mám pocit, že v sezóne 9, kapitole 1. Nova Hope, tu na, ďalší pohľad, a tu na to najlepšie.
Teraz totálne dobrý. Totálne pripravený sekať každý. Kapitán Amerika Jones proste... Namáš utiak, utej sa. A Doomcastle. Latveria asi. Tu na Jones, tu na Bright Bomberka. To je ako tuto. Tu na. Lenže je tu táto a je tu toto. Gwenpool. Áno, Gwenpool. Fištík. Jedna cena. A Chaos Agent. To ty si kdo? To je jedno. Ďalší záber na to. A je tu na toto. Jejo, Rex mám pocit. To nebol Rex. Bum. A teraz ide gameplay. Takže bude tu, chápete, Kapitán Amerika štít s kozerom väzičkou. To je dobrý, chápete. Čakajte, koľko minút? To je jedno. A môžeme, tu máte šury z taký, a tu je single hand pistol. Vidíte ju? Tu na hlave. Movement. Gwenpool, toto nejsú jej schopnosti. Toto je Iron Manova. Ona sa proste, ona má spojedinu, proste sa random dostala do Marvel univerzu. Dostala pre schopnosti. Oblek. Asi vyrobila to, neviem. A bola na svete. Tu robíte. BOOM! A toto je podobná mechanika ako krydiel v sezóne 2 kapitoly 5. Tak to tam máte máte tam ukázané. Jak tam dopadne, tak tam to vybuchne. A dá to damage. Mysterio. Aby ste píli. LOL. YOLO. A tu na Kapitán Amerika. Jonesy. YOLO. Tu vidíte. Tu má niekto neviditeľnosť a ste není. Ste War Machine, čo je Rhodey, keď nikto nevie. V Iron Man 2 sa objavil, mám pocit. Takže to je takom OP, ako kúkam. Tu nám máte rakety. Môžete lietať. Tento kulomet za vás tedy sa... To sa nemalo stať. Kde to je? Je War Machine, tu na. To za vás vyčistil sám. Tam máte rakety. No. A vlastne môžete stiať aj z rukou. To je akého. Dokonca sa viete tak aj boostovať. To nám môže... Tam máte takého, doktora Dooma. Ten chargeuje svoju mytiku a Flameniak! A za mňa to môžete odraziť Kapitán Amerika štítom. Absurdum sa to menuje. Fortnite a Marvel. Ďakujem. Ďakujem. Tak to bol rozbor.